Power Fry, druhá kvalifikácia, Central Europe Throwdown, 20 kg oska, 20 kg kotúč na jednej strane, 20 kg kotúč na druhej strane. Raz, dva. Nie musí. Dobre, Palo, môžeme na to? Dobre, 10 sekúnd štartujeme. 3, 2, 1, poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na zem. Máš 5. Super. 10 sekúnd máš ešte, hej, čiže dýchaj, vytraz ucho. Tak. Zobereš a ideš, poď. 1, 2, 3, 4. To máš 5, zafixuješ, poď silné nohy, hore dole a drepuj, poď. 2, 3, 4, 5, 6, super, 7, 8, 9, 10, super, to je. No, vytraz do píčele, poď. Vytraz, vyskočíš. Poď, na ten čas, poď. A ideme, 1, 2, 3, 4, máš 5, vytraz ruky, ako to dáme 6 sekúnd. Nech si to udržíš, hej? A ideme 3, 2, 1, vyskoč. Každá razakcia po 1, 2, 3, 4, máš 5, koľko vyskočíš, 7 sekúnd oddych. 3, 2, 1, a ideš, poď. 1, 2, 3, 4, máš 5, super. Super. Na 5 sekúnd ideme a dáme to aj to zdravé. Aj 3, 2, 1, poď to nemusíš, poď. Aj 1, 2, máte, poď. 3, dole. 4, ešte 1, máš 5, 10 noha aj stiek, hlas. 1, 2, 3, 4, poď, máš 5, 6, 7, 8, 1, 2,
poď hore. 6, 7, 8, poď hore. Postrav 2, potom ideme, poď. 1, 2, vytraz ruky a musíš dať, poď. Poď. Ten prvý workout, poď. 1, poď. 2, výkopno, poď. Poď, 4 výkopky dohod. Poď, výkop. 1, poď. 2, 3, super. Dojo, 4, 4. Bude v 5 minúte, ak začneš, tak to bude veľmi dobré, hej? Dobre, a musíš rúbať. Aby si dotýkol úkol. Dobre, daj thruster a ideme na to, poď. Jeden, dojol. A skáčeš hore, poď. Poď. Poriadne. Nevadí. Nevadí, druhý môže byť oveľa iný. Ešte stále v 6. minúte začneš a budeš len sa ma vtedy. A už len budeš. A máš len čas. Minútu. Dobre, ideš hore, poď Paolo. Dobre, poď. A podaj ma trasteri a oddychujeme, poď. Poď, 2 trastery a oddychujeme, poď. Tak, z nôh, 1, z nôh. Tak už dole, dobre. Vysoko spávou vykopni, hej? Tak, spávou sa poď zakladať a vykopni hore. Poď hore. Poď, 6 sekúnd, 5, 4, 3, 2, 1. Poď hore a tam hore, kýpni sa. Dojo, 1. Nevadí, vieš, to je normálny stav. Dobre, poď hore, chceš tam ísť, poď. Poď, ideš hore. Poď. Vyskočí, chytí sa. Chytí sa nejak. Bez toho nepoj. Chytí. Nevadí, že sa nedieje. Stále máš čas. Ajde, poď, kýp. Tak, super, to je, no vidíš. Tak. Tých 3 trastery. A znovu, poď. 1, 2, ešte 1. Tak. Tak, 50 sekúnd ideš hore, dobre? A sústreď sa 2. Vytáš ruky a ideš. Poď nie je to lebo hore sa dostaneš. Poď, to je odtípe. Tak, to je odtípe, Paolo, tak hore myslíš, kurva. Tak hore, ahoj. Tak, nevadí. Poď nie je to o tom chytlo, lebo sa tam udržíš.
Niekoľko kúpok. Poď, poď. Musíme dať tie dva, poď. Chytni hore práva! Tak, toľko. Vidíš? Tak, doskočíš. 10 sekúnd, 30 sekúnd. Dobrá, poďme na skonečte a skúšaj. Dobre? Ajde, poď hore. Poď. Chytni sa riadne. Chytni! Tak, super. Doskočíš po trasteri, neodmýšľaj. 4 trastery. Už je koniec, už to musíš dať. Poď. Poď. Tak, 1, 2, 1, poď. 2, dojo. 3, 4, tak. Vytrasíš ruky a už sa si hrať nemusíš. A ideš hore, poď a chytni sa riadne, poď hore! Tak, super, ešte jeden, poď! Dobre,